Zdravím vás, priatelia. Konečne prišlo toto obdobie, ktoré som už očakával, keď sa leto už končí, konečne prestanú tie obrovské horúčavy. A presne teraz prišla tá správna chvíľa loviť člna. Toto som už mal vlastne robiť minulý rok, len bohužiaľ to nevyšlo. Tento rok už mám veci na to, mám tú kompletnú výbavu, čln s bivakom, takže môžete očakávať takéto videá pravidelne budúci rok. Čo sa týka tohto lovu, ako som spomínal, dlho som toto plánoval, ale nemal som sa možnosť prísť, čo sa týka počasia a vlastne kvôli tomu, že není tu žiadny breh, tak som tu na tomto konkrétnom mieste nevedel nikdy loviť, lebo ryby sa tu nachádzali, videl som ich tu, ja som sa tu bol veľakrát prejsť len tak s člnom a proste boli tu krásne ryby, ktoré proste som nemal možnosť odchytať, lebo ani oproti není žiadny breh, ani za mnou není žiadny breh, iba je tam rákosy a proste bačorina. A v tom sa samozrejme chytať nedá, nevedel by som tam nejak postaviť ten bivak. Skúšal som to, ale nešlo to. Takže tak, toto som chcel povedať. Na túto výpravu vlastne som vybral na 6 dní. Budem tu 5 nocí dokopy s mojím parťákom Zimrom, ktorý je na člne vedľa, ktorého uvidíte čoskoro. A čo sa týka guličiek, miesta a tak ďalej, to vám vysvetlím neskoršie. Na krmenie som si zobral nejaké gule, pre seba som si zobral niečo na krmenie, to zase uvidíte, čo to je. To je vlastne taká novinka pre mňa, takže uvidíte, ako to celé dopadne. Sám som zvedavý. Včera sme sem prišli, už bolo možno nejakých 8-9 hodín. Nevedel som, už mám nič natáčať, sme sa tešili, že sme ukotvili člny, sme vyniesli tie bojky cca na nejaké miesto a ja som nejakú hodinku len klopkal to dno, lebo na tomto celom úseku proste tá ryba nejde z toho bahnistého dna, ale musíte nájsť nejaké tvrdé dno, kde to vôbec nie je to také ľahké na ramenách nájsť také dno. Neviem z akého dôvodu, alebo ako to je proste možné, ale ja som našiel nejaký štrk tam. Jak sa to tam dostalo, to neviem, ale je to tam. Tam som položil bojku, tam som aj prikrmil s guličkami, aj s partiklom niečo minimum. Tak odtiaľ vlastne očakávam nejakú rybu. Predstavy sú takéto, jak to celé dopadne. A držte mi palce zatiaľ. Postupne vám budem ukazovať, čo ako robím, prečo to takto robím a snažím sa vám zostriať nejaké krátke videjko, možno aj dlhé, ale dúfam, že zaujímavé. Že je tu prvá ryba v tejto výpravách z člna. Nečakal som takéhoto sráča, ale toto prišlo. Takže tak. Hajzel. Ja u mňa na člne keď chytám, ako ja som tomto ešte amatér, lebo asi toto je
piatá výprava, čo takto absolvujem člna. Ako mám takéto mini molo prirobené k tomu. Tam mám nejaké tie kýble, partikel tam mám, keby náhodou. Tu mám plyn, jedlo tu mám, tu mám nejaké bojlisy, nejaké tašky tu mám. Toto sú inak vynikajúce vecičky od Kordy, totiž sú vodotesné a takto do člna sú proste parádne ako stvorené. Aj keď náhodou vám zateče nejaká voda, alebo proste keď prší, lebo tento bivak vlastne čo tu je, tak není celý čln vlastne zakrytý. Tak samozrejme, keď bude pršať, tak nejaká tá voda sa tu môže dostať a tie veci ako napríklad nejaká bižutéria alebo niečo vám nezmokne. Nevyzerá potom všetko ako cigánska hračka, rozdrbané a tak ďalej. Tu mám veci na montáže a takto frajersky mám udice vynesené vlastne vedľa tej buriny, čo tam môžete vidieť, a uvidíme, čo sa podarí. Akurát Veron prichádza z vody, on chytá rovno korito pred nami, takže uvidíme. Na tomto mieste sme sa zdržiavali dva noci, bohužiaľ okrem jedného pleskača mi to nedalo žiadnu inú rybu, tak sa ideme presúvať o nejaký kilometer nižšie, uvidíme, čo sa nám podarí. Krmenie aj pre seba, tak to vám teraz poviem podrobne, alebo budem sa snažiť aspoň tie moje skúsenosti, tie prvé skúsenosti vám dať nejako. Dlhšiu dobu som už špekuloval nad tým proste, že ja chodím na ryby extrémne často, vyše 250 dní ročne som pri vode, či na hodinku, či víkendovky, to je proste jedno, som proste veľmi veľa dní pri vode. A hlavne tie letné obdobia, alebo tieto jesenné sú také problematické, čo sa týka mesa a týchto všelijakých potravín, že potrebujete to mať v chladničke. Ja mám od Kordy chladiacú tašku, ktorá je vynikajúca, ale po nejakých 2-3 dňoch to meso tam už začína sa to nafukovať a proste už to meso pomaličky vám utečie. Tak som hľadal vlastne nejaké potraviny, ktoré vydržia, sú dobré a poviem osobne, mne je jedno, či sú s konzervantom alebo bez. Ale našiel som bez konzervantu veľmi vynikajúce jedla. Je to český výrobok, takže je to také poloslovenské. Je to Express menu, ktoré proste vám dodáva jedlo, trvanlivé jedlo bez konzervantu. Je tam záruka, keď dobre viem, tak 3 roky sú tam. Môžete to skladovať od 1 stupňa do 30 stupňov. Je to bez lepku, bez éčok. A jak som spomínal, český výrobok. Prvé skúsenosti mám s týmto také, že proste jak som to objednal, spravil som u nich nejakú objednávku za pár euro, snáď hovorím, idem na víkend, tak vyskúšam. Poviem pravdu, neveril som tomu, hovorím, že určite to bude také všelijaké, ale už medzi nimi mám aj obľúbené jedlá, proste topky, lebo tieto jedlá sú fakt ako keby som to robil ja doma, alebo babka, alebo mama, to je jedno. Proste otvoríte to, dostanete čerstvé jedlo a takisto majú extrémne veľký výber. Moja obľúbená je jelenie ragu, tak toto vyzerá nejak, tieto 600-gramové balenie. A tomu si dávam celozrnú ryžu. A táto kombinácia proste to vás nasíti, to máte klasické jedlo. A cenovo sú veľmi dostupní, podľa mňa slušná cena. Jak som akurát s Imrom sme prerátávali takto tie naše výpravy a naše vychádzky. Veľakrát ideme na výpravu na víkend, zbehneme do nejakého obchodu, kúpime si nejaké paštetky a proste iné nemôžeme si ani kúpiť, lebo meso sa nám pokazí raz, dva a necháme tam vyše 50 eur. A takto ja som si objednal, tuším, že za stovku a mám to asi na 3-4 víkendy, čo som aj vyrátal jedlo so sebou, takže sa to oplatí a parádne, hlavne takto do člna, nemusíte sa s ničím
trtkať tu proste, že natírať, robiť, len si to zohrejete a proste máte brutálne dobré jedlo, teplé jedlo. Hlavne takto na jeseň máte teplé jedlo, ktoré ešte k tomu aj chutí vynikajúce, ako keby bolo doma robené. Mám tu ešte nejakú sviečkovú, aj táto je brutálna, ale skúste vybehnúť na ich internetovú stránku, tam nájdete, dám to do popisu videa, tam nájdete proste, ešte som ani ja neskúsil všetky, milión druhov jedál, takže vám to vrelo odporúčam a ja si idem akurát robiť to jelenie ragú s tou rýžou a ukážem vám, že ako to vyzerá. Takže tak. Takto to vyzerá s tou celozrnnou rýžou. Nedal som sem všetko. Dal som sem cca polovičku, lebo zabudol som si doma väčšiu pambicu a momentálne toľko to mi stačí a ostatné si dám asi za hodinku, za dve. A čo som ešte chcel povedať, že v každej jednej porcii alebo v tom menučku máte obrovské kusy mesa a hovorím, žiadne umeliny. A chcel som vám to len preto povedať, to vám poviem takto, mne nikto za to neplatil, aby som im robil takto reklamu, ale chcel som sa s tým podeliť, že ak niekto z vás možno hľadá akurát nejaké jedlo takto k vode, tiež je taký fanatik ako ja, tak toto si myslím, že je skvelá voľba. Toto je to miesto, kde mám položenú bojku. Bojku tam mám z toho dôvodu, inak by som sem trafil naspäť bez problémov, totiž tu je ten padnutý strom. Ale táto bojka je tu z dôvodu toho, aby som vedel, že tuto sa začína korito. Prúd tu není žiadny, tak si nemyslíte, že ako povedal som, že korito. Že tu proste je obrovský prúd. Tak toto sem vysypem bojlisy. A proste mám tu svoje guličky nejaké, som si doniesol na krmenie. Tak s tými začnem teraz krmiť. A poriadne tomu aj dám. Takto. Toto dneska stačí fajnovo. A uvidíme, že odtiaľ to, čo sa mi podarí chytiť. Chytám inak cca, niekde túto to pokladám, zo sonarom to tak mám už vyšpekulované. Takže uvidíme, čo to dá. Jak sme sa presunuli teraz na iné miesto, lebo to sa už nedalo s tými pleskáčmi, ešte som v noci mal nejakých dvoch, troch, tak som sa presunul, hovorím, na úplne iný úsek. Takže uvidíme, či sa nám niečo podarí. Fajno, teším sa, že dneska je takéto zamračené počasíčko, lebo to je ideálne počasie na kapra, keď je zamračené. Neviem ako iný, alebo ako máte skúsenosti, ale pre mňa to slnečné počasie nikdy nebolo dobré. Toto, jemný vietor, vlny, ochladenie, toto je topka. Takže tomu dávam nejakú šancu. Ľudia, mám tu rybu. Neviem ju nejak natáčať, držať si kameru a plus ešte ju aj zdolávať. Ale viacerí ste chceli, aby som natočil aj nejaké zdolávačky, tak tu ju máte. Púrňa. Že toto není veľmi jednoduchá ukážka, ale asi idem sem na breh a odtiaľ tu vám ju nejak skúsim zdolať, ale už je v strome. Fúka ma aj ten vietor strašne. Ešte som ju nevidel, ale vyzerá byť na lepšiu rybu. Držím v ruke kameru, stabilizátor a vlastne zdolávam vám kapríka. Ako tie divy veľmi krásne pracujú.
Zdá sa, tu je už nejaká burina je tu. Aha, už vypúšťa bublinky. Nevládzem. Strašná makačka to bola dostať sa na vodu, lebo akurát som si robil raňajky a nechcel som to tam všetko vyliať. Takže neviem, či tu mám podberák, ale je tu dobre, super. Fakt po tých pleskáčoch toto je naozaj, naozaj vydretá ryba. Lebo už ma to, poviem pravdu, nebavilo. Vyniesol som to jedno na akú guličku proste, či 24, či 20. Teraz som chytal MyLine. Mám tam nejaké IB, nejaké ovocná gulička, to je presne, nepamätám sa, jak sa to volá. Ešte sa spoznávam touto značkou. Fuj. Ježiš, pekný, je fakt. Teraz som ho už videl. Ako fakt ľudia po dlhej dobe ryba cez 10 kg pravdepodobne. Dúfam, že sa mi ho podarí dostať do toho podberáku. Ale zatiaľ si užívajte súboj. Ja sa nikdy nechválim, ale dole klobúk predo mnou, že dokážem takto zvolávať kapra. Ježiš, pekný ja, a vypúšťa bublinky. Krásny, ježiš. Pekný, len nás fúka teraz momentálne vietor na zlú stranu. Píči, som sa zasekol do toho. Sa ju snažiť nejako zdolať, ale dúfam, že sa mi to podarí, lebo za toto mi povinne dajte follow a odber, že vám takéto parádne zábery natáčam. Ide o peknú rybu a ja tu šaškujem s kamerou. Krásne to berie, ale ja som zase už úplne na brehu. No teraz sa mi ju podarilo dostať odtiaľ von, lenže tam sú stromy. Mal som si začať. Aha, ryba spolupracuje, ide von do korita. Ešte jedna biela popka je tam. Len akurát ma vietor fúka na opačnú stranu. No čo, bratra, nestačilo? Ježišmaria, tá ryba je takisto unavená ako ja. Skúsim ju potiahnuť do podberáku. Je tam! Ježiš, super.
Pane Bože, toto som neveril, že sa mi ju podarí chytiť. Super, idem položiť kameru. Paráda. Takže priatelia, po dlhej dobe, čo chodím na tento úsek, po obrovských pleskáčok a po XY karasov a neviem koľko sme ich chytili, je tu konečne vydretá ryba. Zaslúžená podľa mňa. Parádny šupináč. Ryba má rovný 13 kg. Veľmi krásna. Tmavá, brutálna, proste. Veľmi sa jej teším. Je to taká moja prvá ryba, takáto cez 10 kg, takto šlna. Tomu sa hovorí fakt vydretá ryba, lebo sme tu už tretiu noc. Dúfam, že nemám záber ďalší. A očakával som na tomto úseku ryby v noci a teraz takto na ráno, ak som si robil raňajky. Do toho jazda brutálna, v dolávačkách ste mohli vidieť. I kokos, proste super. Krásna ryba, ktorá je pripravená na zimu. Dobré kondícii, ideme ju pustiť naspäť do vody. Veľmi sa teším, fakt. Už keď nič nechytím za tieto nasledujúce 3 noci, tak už som šťastný. Lebo už to vyšlo. Kokos proste, super, veľmi sa teším. Veľmi, veľmi, fakt. Dámy a páni, je tu ďalší pán na holenie. Takto, jak som sa presunul na druhé miesto, hneď to prišlo. Sme tu asi nejakú hodinku, nie je tak, nejak sme tu hodinku zhruba a je tu ďalší záber. Tento kaprík má okolo tých 8 kg. Ale tohto nebudem ani vážiť, len ho takto natočím, odfotím a pošlem ho naspäť a dúfam, že sa s ním ešte raz stretnem na tomto úseku. Super. Som veľmi šťastný, že takto to ide, takto sa nám darí. Paráda. Tentokrát to bol Active IB od MyLine s jednou popkou.
Je to ovocná gulička, hovorím, vyskúšam to tam. A vyšlo to, chutilo im to. Nebudem veľa kecať, v tom som dobrý, ale idem to tam rýchlo položiť naspäť, aby som ešte nejakého chytil. Paráda. Nazdar, bráško. Akurát teraz som mal jeden záber od nejakej menšej ryby. Možno bol to nejaký pleskát zase. Tu mám teraz túto montáž s nástrahou, jakú používam. Volá sa to Essential IB. Táto gulička s jednou popkou ananásovou. Montáž Ronny Rig. 0,35 mm fluorokarbón. A vlastne takto to používam teraz momentálne. Je to háčik od Kordy, je to novinka, je to klor, ktorý nevedel som si najprv rozhodnúť, nevedel som sa, že či to dať na ten Ronny Rig, ale pravdepodobne to bolo potom dobrý výber. Dobre som sa rozhodol, lebo tým rybám dosedí krásne v tých ústach, takže super. Nefúka už teda zaš taký silný vietor, tak poďte so mnou na vodu, ukážem vám, že kde mám umiestnenú bojku. Paráda, že prestal fúkať ten vietor sprostý. Tak. Teraz sa približujeme k bojke. A je to vedľa takej buriny, čo sa už postupne inak trhá, lebo pred mesiacom asi v auguste, tak túto už momentálne tam, kde sa teraz nachádzam, už bola burina. A tu som našiel také tvrdé dno, kde snáď ešte nejaká ryba príde. A tam sa otočila nejaká ryba. Takto vlastne ja po každej jednej rybe, čo som mal, ako teraz nemal som rybu, ale mal som záber, ale asi na tom krmení sú, tak takto rozsádžem tu nejaké takéto guličky, fajnovo. Takto, je to ten Essential IB od MyLine. Ako zapáčila sa mi táto gulička fakt. Čo vám poviem, teraz hejteri môžu písať, že raz chytám na to, ale keď dobre viem, tak ešte stále ja sám o tom rozhodujem, že na čo a kedy budem chytať. Takto to sem dám. Dúfam, že to nezamotám. Thank you.
Dobré ráno. Akurát sme si robili rannú kávičku. To som mal taký jemný, taký padáčik. Som myslel, že to bude pleskáč, ale je to kaprí, ktorý určite poteší, ale až o pár rokov, lebo je strašne pekný. Je to lisec, španielský, ale okolo tých 3 kg maximálne. Celkom pekná ryba. Acko, tu každá ryba je cenná. Tuto, hej. Nie je toto taká ľahká kaprajina takto, ale je to celkom dobrý spôsob, ako ísť za tými rybami a proste ich loviť. Idem vám ju ukázať. Pekný. Pravdepodobne toto bude nejaká násada odniekal. Tuto moc tie ryby nenasádzajú, ale super. Krásny, je dobrej kondícii aj tento. Môže ísť naspäť do vody. Takže ho idem pustiť naspäť do vody. Ideme ďalej raňajkovať. Tak dámy a páni, dúfam, že túto rybu spoznávate, ak ma sledujete. Túto rybu mám chytenú vo videu lov kapra na dunajských ramenách vo váhe 13 kg a teraz sa podaril Imrovi. Veľmi krásny šupináč. Tešíš sa? Jasné. Vydretá ryba. Vydretá ryba, hlavne pre Imra, lebo nejak sa mu na tých ramenách nedarilo. Ale prišlo to predsa. Super. Dobre, pustíme ho naspäť. Dúfam, že na budúce. Opäť. Prišla tá jedna hodina, keď väčšinou je také ticho na tejto vode, že proste žiadny záber nespravíte. Tu mám bojku. A cez deň, keď na ramenách chcete chytiť rybu, alebo aspoň zase nechcem vám múdrovať, ale proste keď chcete spraviť aspoň nejaký záber, tak odporúčam vám nájsť takéto miesto ako napríklad toto. Je to padnutý strom, ale už asi 200 ročný. A tuto okolo toho vlastne, aby ste vylákali tie ryby, začnem takto krmiť. A proste len takto asi hrz guličiek takto nahádžem. A plus ešte k tomu mám tu tigrí orech, ktorý proste takto, a hodím to priamo takto pred tento strom. A toto tu robím takto cez deň. A včera presne takto sa mi podarilo chytiť toho 8-kilového kapríka. Je to ako riziko, ako môžete sami vidieť, že tuto proste tá ryba môže vám skočiť raz, dva do toho stromu. Ale čo je výhoda toho, že aspoň dokážete urobiť aspoň nejaký záber a keď svätý Peter stojí pri vás, tak sa vám to podarí aj zdolať. Takže momentálne toto je hĺbka okolo tých 2 metrov.
Takže zatiaľ mne odtiaľ to prišli dve ryby. Uvidíme, či ešte niečo príde. A na tom druhom mieste, kde som chytal, tak zase tam som vedel spraviť záber toho 13-kilového kaplíka takisto z podobného miesta, kde proste boli nejaké prekážky vo vode, stromy nejaké. Ako sami môžete vidieť, že to je ťažký terén. Tak uvidíme, či sa mi niečo podarí. Mimochodom chytáme tam. A odtiaľ to ja vlastne vynášam takto do boku. A toho malého liščeka som vlastne odtiaľ to zdolal. Takže. Teraz som prikrmil, idem prehodiť montáže rýchlo. Prenesiem ich a uvidíme, čo sa im podarí. Nakrmil som ryby a idem nakrmiť aj seba. Momentálne si dávam kura na paprike s cestovinami. Tak uvidíme, ako to bude vyzerať. Hneď vám to ukážem. Tak toto vyzerá. Tie cestoviny potrebujú trošku zohriať, ale toto je proste vynikajúca vecička a dole klobúk pred tým, kto to vymyslel. Tieto jedlá. Naozaj, fakt. Takto fajnovo na vode si to vychutnávam. Takto ju ťahaj. Tak. Super. A to ju zdoláme. Tak, dole ju ťahaj, aby si ju pretiahol cez pod mojím. Tak. Áno. Všetky ryby rovno to namieria oproti k brehu, kde sme vlastne ukotvení. A tam je taká prekážka. A táto ryba je tiež vlastne už normálne, že namierila to rovno do tej prekážky. Ja sa ti snažím tak otáčať sa. Tak, super. Tá je už naša. Bude už? Bude. Je tam. Parádny. Super. Podrž vidicu. Vyberám háčik. Vyberá háčik, ale ne. Tu je nástraha spicy crab s jednou popkou. Brutalita. Dobre. Ukážeme vám rybu za chvíľku, ideme von na breh. Parádny. Takto možno vám si myslíte, že vám hovoríme hala bola tie váhy, ale čo si typneš, koľko môže mať tá ryba? Ja typujem, že okolo 7 kg, že? 7-8 určite. Určite má. Akože majú veľké váhy, nie sú tie ryby tie predpažené. Mohutné sú, takže svalnaté, fakt. Hrubé ryby. Hrubé sú, hej. Pekný je. Ryba. Ukáž. Super. Posledný večer. Dúfam, že dojde ešte nejaká malinka. Čau, opatruj sa.
Nazdar. Pesťovka. Takto vyzerá vlastne ten môj prístrešok. Takto som už tu žil 6 dní, teraz je 5. deň. Ako sorry za tento bordel, ale takto to vyzerá po mne. Už keď som tu odžil nejaké tie dni. Ľudia, dobré ráno. Toto dlhé video prišlo ku koncu. A Imro vám to pekne aj povie, kebyže náhodou by bol nejaký hejter zase. Že to bolo takto šieľako zostrihané, ale toto sme nehrali. Proste som vám s týmto dlhým videom chcel niečo povedať, že končím. Ale nie vo videách, ale na tomto úseku, na Dunajských ramenách. A to znamená, že na tento úsek sa už pravdepodobne nevrátim. Idem do toho horšieho, samozrejme. Dal som si väčšie výzvy pre seba, takto šiel naloviť. A idem na také úseky, kde proste nikto nechytá ešte. Nikto tam nechodí a z jedného dôvodu. Ten dôvod je ten, že ryby tam nie sú. Takže idem sa na to ja tam pozrieť, či tam tie ryby ozaj sú alebo nie sú. A vlastne s touto rybou sa tu lúčim od vás. Takže pozrime si túto rybu najprv. Kaprikom sa lúčim. Dúfam a s týmto ránom momentálne som to začal cítiť, že Dunajské ramená len teraz sa mi začínajú. Pustím ho naspäť. Nikam ešte nechoďte. Mám tu pre vás ešte niečo prichystané. Asi okolo 4. ráno som mal jazdu a fakt tam hore ten svätý Peter to cítil, že musí mi dať nejakú rozlúčkovú rybu. A proste ono mi tú rozlúčkovú rybu dal. Prepač, to už po 6 dňoch na člne, človek je už trošku aj unavený. Parádny šupináč. Skoro cez 20, 19,80. Čistá váha, bez podložky. Oh. Brutálny. Brutálny. S touto rybou sa lúčim od vás a ja proste si trošku zaspomínam na toto miesto, ale brutalita. Ešte raz vám ju ukážeme. Pss. 19,80. Priamo na ramenách osobný rekord. Strašne ťažká ryba. A takisto aj táto ryba si zaslúži svoju slobodu. Kliknite mi na odber a vidíme sa v ďalšom videu na úplne inom úseku. Pišo. Pálo, jasno.